Nehez mi to. Povedz kľud, nesem to všetko. Daj si petržlen, ale mrkvu mi nechaj. Ja nemám rád petržlen. Tak počkaj do večere. Si v nejakom strese, ne? Áno, mal som perný deň, doteraz som sa nezastavil. A teraz musím rýchlo dokončiť večeru, pretože Samko sa ponáhla na nejakú akciu v škole. To je dosť na nič život. Čo som ti povedal? Je dobré, nebuď agresívny. Dobre, posnažím sa. Aký si mal deň? Celkom náročný, chcem si teraz trochu oddychnúť. Narobil si sa, čo? Ide. Prepáč, zabudol som, že nepracuješ. Ako bolo v škole. Aha, veľmi vtipné. Ty, nemôžeš počkať do večere? Ja mám pokrk toho, ako sa môj syn rozvaluje po celom dome a využíva prácu ostatných. Ale dobre, ukľudni sa, Bože môj, nebudem ti brať túto zeleninu. Idem si oddychnúť niekam inám a na budúce nerátaj s tým, že ti pomôžem s večerou. Tak toho nakrájala, opäť som na